bez vetra sa ani lístek nepohne, takže musím trošku zafúkať, zase porýpať do niekoho, lebo to je také trendy teraz na YouTube, že musíš do niekoho rýpnúť, aby sa dočkal nejaké odozvy. Takže ja si vyberiem novodobého McGregora. A McGregor alias Struh. Opäť je to táto chcanka zasraná. Teraz co budeš chodiť vyvolávať všetkých na férovku, poď sa byť, ty sa podbyť dateľ, síce dobre, to ťa dateľ ťa vyzval, ty si to iba prijal. Ďalší ťa vyzval, ty si odmítal, ale ty si ideš pýtať peníze, kurva, jak profesionálny zápasník. 20 000, keď mi dáte 20 000, 40 lajku, tak normálne neviem, čo tu nás spravím, potrbalec asi. Tu iba vidieť, aké je tvoje ego namajstrované. Keby si mal tak veľké IQ, jak máš svoje ego, tak by to bylo lepšie a tá tvorba by byla asi lepšia. Tu by sa človek, jak ja, nemusel nasírať. Mne podobne. Ale k veci. Počúvaj, pán Struh, do piče, proč ťa oslovujem pán Struh, keď ty si obyčajné hovno, obyčajná lopata, ty vyprávaš. Ale nejak mi to hlava nebere, čo si natočil tom chalanovi, co repuje. Čo si dokázal ty? Môžeš to nejak vysvetliť pre všetkých, alebo možno len pre mňa? Čo si dokázal ty? Že dokážeš vyprávať o niekom stále, že obyčajné hovno, co nic nedokázalo, za to, že repuje od nejakého roku doteraz a posúva sa niekam, neposúva, ako to mi je úplne uprdele, nejdem si zastávať nikoho, ale chcem vedieť, z jakého dôvodu ty ideš posudzovať alebo vyprávať o niekom, že je hovno. A co dokázal? Co si dokázal ty? Ty si nic nedokázal. Jediné, co si dokázal, tak bylo sa odsťahovať od mamky, ale však daj ti bere a varí. Skús využívať tú svoju negativitu na niečo užitočné, premieňať ju na nejakú pozitívnu. Možno by si pomohol aj svojmu bráchovi. Sice niekedy to vypadá, že fetujete spolu, to je jediné asi, čo ste dokázali. Keď ideš tu na posudzovať druhý, kto čo robí, prečo, ako. Si obyčajné hovno. A robiť skladníka v Tesku na nočných, to není zase búviaké umienie. To dokáže každý, je netrenovaná opica, si predstav. Dúfam, že sa toto video k tebe dostane. Že uvidím nejakú odpoveď na to. Tam sa vysmíval druhým youtuberom, že ti ani neodpisujú, že si ťa zablokovali. Ty robíš to isté. Ja som vlastne slovenské košte. Slovenský cigán. Debil, zasraný. Si ťa dojdem naštíviť.